Na severovýchode Českej republiky sa na území Olomouckého kraja rozkladá lesnatá krajina Rychlebských hôr. Na prvý pohľad nenápadný pohraničný región Severnej Moravy oplýva nielen prírodným bohatstvom, ale skrýva v sebe aj zaujímavú históriu ľudskej činnosti. Tunajšie územie je od nepamäti známe tým, že z neho ľudia získavali nerastné suroviny. A práve tu leží mestečko Žulová, známe svojou kamenárskou tradíciou. Do tváre mesta sa svojím pôsobením nezmazateľne zapísala aj spoločnosť Stomix. Stomix, spoločnosť s ručením obmedzeným, bola založená v máji 1993. Pôvodný zámer spočíval vo výrobe a aplikácii materiálov pre zatepľovanie budov s regionálnou pôsobnosťou. V počiatkoch sa výroba a sklad nachádzali v jednej miestnosti v budove dnešného riaditeľstva. Majitelia, v tej dobe manažéri, obchodníci aj technológovia výroby v jednej osobe, spoločne s technikom a účtovníkom zdieľali vedľajšiu kanceláriu. V roku 1995 rozvoj firmy umožnil prvú väčšiu investíciu a bola zakúpená miešačka Topos. V roku 1996 firma získava väčšie a väčšie zákazky a dochádza k nečakanému rastu výroby suchých tmelov pre zatepľovanie. Narastajúci objem výroby si vyžiadal investície v podobe rekonštrukcie bývalej kotolne a oblúkovej haly v priestoroch štátneho statku v Žulovej, kam bola presťahovaná výroba mokrých a zavedená výroba suchých zmesí. Výroba už bola oddelená od skladu hotových výrobkov a bolo vybudované prvé laboratórium pre kontrolu kvality. Vznikol tak prvý výrobný závod spoločnosti Stomix. Rozhoduje sa o oddelení spoločnosti Stomixterm zameranej výhradne na zatepľovanie budov. Začína sa budovať obchodno-servisná sieť v Česku. Zakúpením nových výrobných priestorov v Skorošiciach a zavedením nového systému riadenia akosti ISO 9001 získava spoločnosť ďalší impuls pre rozvoj. V roku 2000 Stomix zaobstaráva novú poloautomatickú linku na výrobu suchých zmesí. Aktivity na východe Európy prispeli k založeniu nového výrobného závodu v meste Orel v Rusku. V júni 2003 bola do novo zrekonštruovaných výrobných priestorov presťahovaná výroba suchých zmesí, v auguste aj výroba mokrých zmesí. V tom istom roku sme ako prvá spoločnosť v Českej republike získali certifikát kvalitatívnej triedy A pre zatepľovacie systémy, ktorý udeľuje cech pre zatepľovanie budov. Koncom februára 2004 prebehol v spoločnosti audit, ktorý preveroval zavedenie a udržiavanie systému environmentálneho manažmentu. Preukázal splnenie všetkých požiadaviek podľa normy ISO 14001. Na začiatku septembra roku 2005 sa Stomix stal prvým českým výrobcom zatepľovacích systémov, ktorý je držiteľom Európskeho technického schválenia ETA. Oprávňuje nás niesť európske označenie zhody CE. Vďaka neustálym investíciám do technologického a výrobného rozvoja, marketingových a obchodných aktivít funguje dnes v Európe 26 obchodných spoločností pod značkou Stomix, z toho 11 v Českej republike a 15 obchodných spoločností v zahraničí. 21. spoločnosť Stomix Jekaterinburg je súčasne prvým zastúpením v Ázii. Kvalita produktov a komplexnej služby zákazníkom stojí z veľkej časti za dynamickým rastom skupiny Stomix. Stomix
Stomix kladie dôraz predovšetkým na ľudský prvok vo firme. Len spokojní zamestnanci prispievajú k zdravému rozvoju. Z malej regionálnej firmy sa spoločnosť behom 15 rokov vypracovala na pozíciu najväčšieho českého výrobcu vonkajších tepelne izolačných kontaktných systémov, omietok a farieb. Jednotlivé výrobky sú vyvinuté tak, aby dokonale ladili s ostatnými komponentmi zatepľovacieho systému. Certifikáty zhody zaručujú zákazníkom, že výrobky spĺňajú všetky náročné požiadavky. Normy na mechanickú odolnosť a stabilitu, požiarnu bezpečnosť, hygienu, ochranu zdravia a životného prostredia, bezpečnosť pri používaní, ochranu proti hluku, ale tiež na úsporu energie a tepelnú ochranu. Stomix nie je len výrobca sortimentu, ale ponúka svojim klientom celkové stavebné riešenie domu. Odporúčime najlepšie technické riešenie, ponúkame bezplatný stavebný dohľad a individuálne poradenstvo. V následnosti na systémové riešenie Stomix vyvinul vlastné produktové rady. Medzi najdôležitejšie patria mozaikové obmietkoviny a obklady Alfa Decor, rustikálne omietkoviny Beta Decor, fasádne farby Gamma Decor, interiérové a základné farby, penetračné a krycie laky, lepiace a štrkové hmoty Alphafix, Alphaform a Betafix, sanačné hmoty Betaform a ďalšie komponenty k produktovým radám. Vonkajšie tepelne izolačné kontaktné systémy zaujímajú kľúčové miesto vo výrobnom programe našej spoločnosti. Ich silnou stránkou je veľmi vítaná variabilita, ktorá umožňuje ušiť systém na mieru podľa druhu stavby, požiadaviek investora a miestnych podmienok. Všetky realizačné spoločnosti, stavebné firmy a ich zamestnanci absolvujú náročné školenia na znalosť produktov a správneho spôsobu realizácie. Spoločnosť Stomix predstavuje dva základné typy vonkajších tepelnoizolačných kontaktných systémov. Stomix Therm Alpha s izolačnými doskami na báze polystyrénu a Stomix Therm Beta s minerálnymi izolačnými doskami.